Volám sa Cyril, som poľnohospodár. A nie preto, že musím, ale preto, že chcem a baví ma to. V mojom názore poľnohospodárstvo nie je ľahká robota a nikdy nebola. Vždy je veľa z čoho sa učiť a prenášať to ďalej, pretože na poli sa rodí nielen úroda, ale aj silný charakter a odhodlanie. Ja si myslím, že poľnohospodárstvo nie je len práca, je to životný štýl, ktorý prináša úrodu a uspokojenie. A taktiež je to umenie trpezlivosti. Každé semienko, ktoré zasadíš, je krok k lepšiemu zajtrajšku. Volám sa Cyril a študujem na Strednej odbornej škole poľnohospodárstva a slúžim na vidieku odbor agropodnikania a agroturistika. Tento odbor som si vybral, pretože baví ma práca s prírodou, zvieratami a rastlinami od mala. A chcem ukázať ľuďom krásu vidieka a spojiť to s podnikaním. Veľkou výhodou študovania tohto odboru na mojej škole je získanie vodičského preukazu skupiny T. Vo svojom odbore sa naučím ekonomiku, chov a základy veterinárstva a hospodárskych zvierat, psychológiu, mechanizáciu, techniky a strojov a varenie tradičných jedál a vinohradníctvo. Moja školská prax mi prináša prácu so zvieratmi, spolupráca so spolužiakmi alebo ľuďmi na družstve a prácu pri strojoch. Prostredie na mojej škole je v podstate také, že my sme škola rodinného typu, takže učitelia, majstri či žiaci sú úžasní. Po zmaturovaní školy ja už by som najradšej išiel vlastne pracovať, ale kamaráti ma volajú do Nitry na vysokú školu za agronoma na rozhodnutie, ale tak na to ešte mám čas. No a vám žiakom, ktorí sa rozhodujete nad strednými školami, vyberajte s rozumom a hlavne čo vás baví, pretože poľnohospodárstvo vôbec nie je ľahká vec, ale nikto to robiť musí. Takže užívajte strednú školu, ďakujem za pozornosť a majte sa.